Ahojte, vítam vás pri novej reakcii na video, ktoré ste mi uplynula 2 týždne posielali veľmi intenzívne. A je to video od Petra Mári tu na YouTube, kde hovorí o svojej skúsenosti s carnivore diet, to znamená čisto mesovou dietou, kde hovorí o tom, že 140 dní konzumuje len meso a o tom, ako mu to prospieva a tak ďalej. Mnohí z vás boli z toho zaskočení a chceli vedieť kopec informácií, tak som hovorila, že natočím reakciu, ktorú som už predtým plánovala. A začnem asi tým, že ja som si teda to Petrové video pozrela, samozrejme. A nechcem nejak utočiť na neho, to nikdy nerobím ani nič také. Mám k tomu len nejaké body a možno chcem vlastne skôr vysvetliť vám, že prečo mu takáto strava môže byť prospešná a tak ďalej. Ak ste toto Petrové video nevideli, tak asi ho tiež budem linkovať dole pod videom, kľudne si ho pozrite. On vlastne hovorí, že jemu táto dieta pomáha s jeho chrónovým ochorením, čo je vlastne autoimunitné ochorenie. A tu by som povedala, že to je taký jeho hlavný bod, o ktorom hovorí. Myslím, že aj on v jeho videu hovorí, že teraz nechce túto dietu propagovať ľuďom, ktorí sa stravujú bežne a sú OK, ale asi skôr ľuďom, ktorí sú na tom zdravotne zle. A teda spomína, že on sa cítil naozaj zle. Predtým skúšal samozrejme asi nejakú keto dietu, paleo dietu a podobné veci a nakoniec skončil v tomto extréme, by sa dalo povedať, ktorý je veľmi obmedzujúci. A ja absolútne chápem tento postoj, že ak sa človek cíti zle a je chorý, tak hľadá akékoľvek možnosti, ako si pomôcť. A teda Peter skončil pri tom, že konzumuje momentálne len meso. Z jeho videa je veľmi citeľné, ako sa cíti lepšie a veľa jeho takých tých slovných obratov o tom, ako sa cíti lepšie, sú mi veľmi povedomé, pretože ja som teda vegánka a mne zase vegánstvo veľmi pomohlo v rovnakých aspektoch, ako on spomína, že už napríklad nemám tu chuť na sladké, nemám proste tú obsesiu jedlom a podobné veci, že teraz proste mám s tým jedlom oveľa lepší vzťah, tak ako to spomína on. Takže to mi prišlo také veľmi podobné, ale máme pritom absolútne rozdielne spôsoby stravovania. Ak si vygooglíte vlastne chronové ochorenie a podobné veci a aj nejaké diety, ktoré na ňo zaberajú, tak prídete na to, že aj veľa pacientov alebo veľa ľudí, ktorí majú takýto problém, sa vyliečili tým, že prešli na vegánstvo. Takže to je ďalšia taká vec, ktorá je veľmi confusing, neviem teraz ako to povedať po slovensky alebo po česky, že naozaj vás to zmetie a že niekto môže jesť čisto len meso a je mu lepšie, niekto zase si dá tú námahu a vyváži si tú vegánsku stravu a potom mu je lepšie. No a ja som mala celkovo k tomu taký prístup, že áno, ak je človek chorý, tak tieto extrémne diety alebo extrémne spôsoby stravovania celkom na to zaberajú z rôznych dôvodov. Čo k tomu treba povedať, že je to naozaj taký ten prípad toho, že keď má človek nejaké ochorenie, tak mu táto strava môže dočasne alebo možno dlhodobo pomôcť. Či už ide o vegánsku stravu, rostravu, alebo teda povedzme len čisto mesovú stravu, ale naozaj pri tejto carnivore diet nemáme absolútne žiadne dlhodobé dôkazy o tom, že je to človeku prospešné a seriózni doktori sa skôr prikláňajú k tomu, že je to absolútne neudržateľné a človek nezíska naozaj všetky živiny. A napríklad ja ako vegán viem, aké mám živiny, aké mám príjmať živiny, koľko ich príjmam a tak ďalej, pretože si na svoju stravu dám proste záležať a viem, že mám pestrú stravu a momentálne mám oveľa, oveľa pestrejšiu stravu ako niekto, kto bude jesť čisto len meso. Takže viem, že príjmam rôzne zdroje živín. A on a vlastne Peter, aj keď môže jesť možno 2-3 druhy rôzne mesa, tak nie je tam proste šanca podľa mňa, aby získal dlhodobo všetky živiny. Krátkodobo, v priebehu týchto 140 dní alebo v priebehu roka alebo a tak ďalej, tak to nemusí mať veľký vplyv na jeho dlhodobé zdravie, môže to len pomôcť tej chronovej chorobe, k tomu, čomu sa dostanem za chvíľočku. Takže by som určite nevyvádzala z toho nejaké závery, že teraz môžete konzumovať len mäso a žiť do nekonečna. Ani keby ste do toho vlastne zmotávali eskimákov, ako to urobil aj Peter, pretože eskimáci jedia meso zo zvierat, ale oni jedia iné meso z úplne iných zvierat. My tu nejeme kožu tuleňov, kosti ani vnútornosti a nerobí to ani Peter. Napríklad eskimáci získavajú svoj vitamín C z kože tuleňov a tak ďalej. Peter z čoho získa vitamín C?
Ak je len, čo myslím spomínal v tom videu, opravte ma, ak sa mýlim, hlavne hovädzie, čo znamená kravy, a kúpuje si to v supermarketoch alebo ja neviem, možno v nejakom lepšom biochove, tak tam nie je žiadna koža a reálne tam bude z dlhodobého hľadiska určite niečo chýbať. Ale nechcem sa dostávať k tomuto výživovému hľadisku, lebo tiež nie som odborník, ale nechám vám dole pod týmto videom naozaj veľa, veľa odkazov, kde sa rozoberá aj tá výživová stránka. On teda, Peter, hovorí, že má dostať to k vlákniny, že nemá problém s trávením, že mu to pomáha, ale opäť hovorím, on je ten extra prípad, že mu to pomáha na to ochorenie. A keď som si vlastne teraz pozerala nejaké zdroje k tejto carnivore diet, tak som prišla na jedno video, na jeden rozhovor s doktorkou Rondou Patrick, ktorá sa rozhodla, že sa musí už tejto diete venovať a vytvorila nejaký 30 stranový rozbor a riešila, že čo je za tým. Pretože aj pre ňu ako doktorku to bolo niečo nezmyselné a najskôr to proste odmietala s tým, že toto nie je reálna strava, to proste ľudia nemôžu jesť. A potom prišla na to, že niektorí ľudia majú na to práve tento dôvod a to sú tieto autoimunitné ochorenia. To je, myslím, že aj čo spomínala, že s čím sa hlavne stretla. Že ten dôvod sú tie autoimunitné ochorenia, nie je to, že človek je zdravý a teraz neviem, chce mať svaly. Aj keď verím, že pri niektorých bodybuilderov to tak bude. No a pani doktorka Rhonda Patrick si to asi tak nejak rozobrala, že ten dôvod, že prečo to môže pomáhať na tieto autoimunitné ochorenia je ten, že ľudia mali veľa spoločného v tom, že tým, že jedli len to mäso, tak boli viac zasytení, začali jesť menej a začali aj veľa pôstovať. A to pre ňu dávalo veľký zmysel, lebo práve pre tieto autoimunitné ochorenia toto veľmi zaberá, ak človek jedáva menej a veľa pôstuje. Takže to je jeden z možností, alebo z možných príčin, prečo to pomáha a prečo môže pomáhať aj veganstvo. Pretože na veganstve tiež veľa ľudí je menej a menšie porcie, ako by mali. Takže to môže zaberať práve týmto spôsobom. Doktorka to tam rozoberá v tom videu oveľa obširnejšie, to vám nalinkujem dole tiež. Nájdete si to, pozrite si to. So people actually eat less when they're having a higher protein diet, which makes sense too, because protein is more satiating as well. And also, there's also been studies on what's called food habituation, where basically, so habituation is when you're constantly exposed to the same stimulus, you sort of have a decreased response to that stimulus. Where there's been intervention trials where people are given the same food every single day, both non-obese and obese people, versus people that are given the same food once a week. And the people that are given the same food every single day, they start to eat less calories. So they start to eat less, naturally start to caloric restrict themselves. One thing that's really known to affect autoimmunity is caloric restriction and fasting. Like, it's probably one of the most well-known technologies that you can intervene and have improvements in autoimmune disease. So some of that has to do with the fact that you can sort of reset your immune system. Takže ak ste hľadali ten dôvod, prečo to Petrovi aj iným ľuďom takto prospieva, tak toto môžu byť tie dôvody. Je to veľmi podobné ako s inými stravami, napríklad ak niekto, kto nie je celiatik, začne jesť bezlepkovo a cíti sa lepšie, tak je to skôr tým, že zmenil niečo iné v svojej strave a celkovo zaradil možno nejaké iné potraviny, ktoré mu prospievajú. Není to lepkom, ale je to celkovo tou stravou. A tu na je toto isté, že nie je to mesom, ale je to tým, že človek asi je menej, postujeme menej, má to iný vplyv na tie baktérie, na to jeho ochorenie, ktoré je špecifické pre ňoho. Čo musím dodať za seba je samozrejme to, že ak človek chce jesť čisto mesovú stravu, tak je to najmenej ekologickejšie a najmenej etické riešenie svojej stravy. A samozrejme, ja ani ako vegan nie som tiež 100% ekologická a tak ďalej, ale ak by som jedla len mäso proste 3-krát denne, tak by moja proste stopa ekologická na túto planetu bola proste oveľa, oveľa väčšia. Nechám vám tu video aj od Kurs Gesaktu, čo je môj obľúbený taký vedecký kanál, kde práve rozoberajú to, že mäso je tá najchutnejšia, najhoršia potravina, ktorú tu teraz máme pre našu planetu a akými všetkými rôznymi spôsobmi škodí. Ak ste tu noví a neviete, o čom je veganstvo, alebo neviete, že mäso má naozaj veľký ekologický dopad, tak si toto video pozrite. Ja vám to len tak zhrniem, že naozaj, ak chceme pestovať tie zvieratá na to, aby nám dávali mäso, tak míňame na to neskutočne veľa samozrejme potravy,
pôdy. Tú pôdu ešte znečistíme oveľa viac ešte vzduch, pretože sú tam samozrejme nejaké CO2 emisie, potom je tam metán vo vzduchu a tak ďalej. Teraz vieme, že živočišný priemysel má väčšiu produkciu CO2 ako všetky spôsoby dopravy, kombinovanie. Takže ono to nie je len také, že jedlo a čo, ale naozaj to, aký veľký počet mesa konzumujeme, má už obrovský dopad. A vlastne teraz zabijame ročne nejakých 60 miliard zvierat, čo je oveľa viac zvierat, ako sa kedy zabíjalo, ako sme tu mali. Nie sme premnožení my, ale sú premnožené zvieratá, ktoré tu máme. Ak by sme sa chceli všetci takto stravovať, tak by to bola ekologická katastrofa pre nás všetkých a už by sme to mali viac riešiť tým spôsobom, že táto planéta je tu pre nás všetkých a máme tu spoločný problém, ktorý je proste klimatické zmeny a mali by sme začať riešiť. A jedným z tých riešení je aj to, že zmeníme svoju stravu na udržateľnejšiu a ekologickejšiu. To znamená obmedzovať mäso. Nemusíte ísť úplne na vegánstvo alebo vegetariánstvo, ale reálne obmedziť ho pomáha veľmi. Paradoxically, meat is pretty much the most inefficient way of feeding humans. If we look at it on a global scale, our meaty diet is literally eating up the planet. To create 1 kilogram of steak, a cow needs to eat up to 25 kilos of grain and uses up to 15,000 liters of water. Animal products are guzzling up tons of food, but they only make up 18% of the calories humans eat. According to projections, we could nourish an additional 3.5 billion people if we just ate the stuff we feed to animals. About 15% of all greenhouse gas emissions caused by humans are created by the meat industry, as much as by all ships, planes, trucks and cars combined. Globally, we kill about 200 million animals every day, about 74 billion a year. This means that every 1.5 years, we kill more animals than people have lived in the entire 200,000 year history of humanity. Takže klikajte na video od Kurzgesagt a samozrejme aj u mňa na kanále a inde nájdete informácie o ekológii a samozrejme aj o etike a zabíjaní zvierat, čo je ďalší faktor. Nemusíte byť na to ani žiadna citlivka, aby ste vedeli, že to, čo sa deje na bitunkoch, nie je správne a tie zvieratá trpia a žiadny spôsob alebo žiadny dôvod na také utrpenie tu naozaj nie je. Ďalšia vec, čo by som chcela povedať, je samozrejme, že ja som rada, že Petrovi je nejak lepšie, lebo naozaj chápem to, že keď je človek v takomto zlom stave, tak hľada tie cesty. A ľudia sú prirodzene egoisti a veľa vegánov má dôvod na to vegánstvo. Tiež veľmi egoisticky, ak ide o to zdravie. A na tom nie je nič zlé. Proste všetci chceme byť zdraví, je to naša priorita. Takže to, že tomu dám nálepku, že je to egoizmus, neznamená, že to niečo zlé, ale všetci sme prirodzene egoisti. Veľa z nás to privedie k tomu, že zmeníme svoju stravu na rastlinu a to nám pomôže, niekoho to teda priniesie na tento najnovší trend a začne konzumovať mäso vo veľkom. Peter spomínal, že predtým teda praktikoval keto dietu a paleo dietu a podobné veci. Môj obľúbený vedecký magazín In Vivo mal jeden super článok o tejto keto paleo diete. Oni už majú na to dosť dlho akože spadené, dá sa povedať, pretože tie stravy sú postavené na hlúpostiach. A nebudeme naozaj jesť tak, ako ľudia jedli pred 10 000 rokmi. Peter to tiež spomína v svojom videu a nejak sa k tomu tak upína, že to je tá správna strava. No, pre nás už nie. My sme moderný človek. To, ako sa človek stravoval pred 10 000 rokmi, tak sa už stravovať nedokážeme, pretože už nemáme ani tie potraviny, ktoré tu ľudia jedli. A niektorí z nás naozaj ani nevedia, ako takí ľudia jedli. Takže vám nechám dole článok od In Vivo a potom vám nechám odkaz na video, kde sa vám priblíži, že ako jedol taký človek pred tými desiatkami tisíc rokov. A môžeme povedať, že nie, nebolo to také, že dneska máme mamuta, zajtra máme mamuta, pozajtra máme mamuta. Ľudia nejedli len meso. Ako som spomínala, tak aj eskimáci jedia vždy tú kožu, jedia tie vnútornosti. Čo jedol aj náš predok, alebo naši predkovia, sú okrem vnútornosti obsahy vnútornosti. To znamená, že keď sa zabilo zviera, ulovilo sa zviera, ako prvé sa jedol natrávený obsah žalúdka. To znamená, že tam bola rastlinná strava. Potom sa jedli samozrejme vnútornosti a tak ďalej. A do ohňa sa tiež nehádzal len
kus mesa, ale ľudia si vtedy hľadali rôzne hľuzoviny, ktoré boli schované proste pod tým zmrznutým, studeným povrchom a tak ďalej. Takže ľudia stále jedli aj hľuzoviny. Nie je to také, že ľudia jedli len to meso. Takže to vám tiež nechám dole pod zdrojoch. Prosím, pozrite si to, ak vás to zaujíma. Ak Peter išiel naozaj skrz túto keto paleo dietu, tak mi príde absolútne logické, že skončil nakoniec pri úplne mesovej diete. Vidím tento vývoj v zahraničí u veľa fitness ľudí a iných ľudí, lebo keď už začne človek s keto, tak je tam taký nejaký prirodzený odpor k sacharidom a k týmto veciam a človeka to proste potiahne až k tomuto extrému, dá sa povedať, že má naozaj veľmi restriktívnu dietu a to sa nestáva len ľuďom, ktorí majú nejaké autoimunitné ochorenie, ale aj obyčajným fitnessákom a ostatným ľuďom. Takže ja tento vývoj ako chápem, ale ak Peter nikdy neskúšal, povedzme, ten pôst sám o sebe, alebo vegánsku dietu, alebo rozstravu, alebo iné spôsoby, ako jesť menej a čo by mu mohlo tiež pomôcť, tak nemyslím si, že má tiež na to nejaký objektívny názor. Stále hovorí z vlastnej skúsenosti, ako môžeme hovoriť my tu všetci na YouTube a nemôžeme to potom považovať za nejakú akože vedeckú radu. Je to naša skúsenosť, ako je vidieť, tak my to vidíme z toho svojho vlastného pohľadu a nevidíme to z toho vedeckého pohľadu, že aha, to není tým mesom, je to vlastne tým, že človek je menej a postuje. Stále je červené meso považované za veľký karcinogén a žiadny doktor vám nebude odporúčať, jedzte ho viac, práve naopak, jedzte menej mesa, jedzte viac zeleniny. Dúfam, že som vám týmto videom pomohla dostať nejaký taký nadhľad alebo nejaké odpovede na vaše otázky, že prečo to pre Petra funguje a naviedla som vás na nejaké ďalšie info, ktoré vám tiež pomôže v tomto chápať, takže žiadna taká panika, že teraz musíme začať jesť len meso, aby sme boli navždy zdraví, to dúfam nepríde. Ak budete mať nejaké ďalšie otázky, tak sa kľudne pýtajte dole pod videom. Samozrejme, nie som na toto odborník, preto vám tu nechávam tie ďalšie zdroje. Sama som zvedavá, že ako dlho dokážu ľudia, ktorí skúšajú túto stravu, na tom fungovať. Bohužiaľ v tom fitness svete som zvyknutá na to, že tí ľudia naozaj klamú o tom, čo robia, čo jedia, ako dlho to robia. To teraz nehovorím o Petrovi, hej? To hovorím naozaj o zahraničných fitnessákoch, ktorí hovoria, že už proste takto jedia rok, dva, alebo 20 rokov jedia len meso a vajíčka a iné veci. Takže tam naozaj nedá sa vychádzať z tej ľudskej skúsenosti, skôr ak budú niekedy v budúcnosti dostupné nejaké štúdie o tom, že ako to funguje u bežného človeka, ktorý si tým nelieči žiadne ochorenie, že aké živiny mu chýbajú a tak ďalej. Určite pod videom nájdete linky na to, že aké živiny sú veľmi potenciálne na to, že človeku budú chýbať, ak je takúto stravu len založenú na európskych potravinách, ako sú sliepky, kravy, prasatá, nejaké morské plody a tak ďalej. Každopádne, myslím, že som vyčerpala všetky tieto svoje veci. Dalo by sa to rozoberať úplne do hĺbky, ale to teraz nebudem robiť. Takže som rada, že ste si pozreli toto video. Teším sa na vaše komentáre. Pozdravujem Petra, akože fakt neželám mu nič zlé. Som rada, že sa cíti lepšie, ale bolo by fajn vyskúšať možno aj iné veci a zamyslieť sa naozaj nad tým postovaním, nad tými porciami. A vidíme sa tu zase pri nejakom ďalšom videu. Kľudne mi dajte zase vedieť, že akú reakciu alebo čo vás zaujalo, aby som mohla natočiť zase nejaké takéto názorové video na to. Zatiaľ sa majte krásne, čaute.